Chcem dnes hovoriť o tom, že sme synovia, ale zároveň bojovníci a vojaci armády Ježiša Krista. Koľko s tým súhlasíte, že ste aj synovia a céry, ale zároveň ste vojaci armády Ježiša Krista. Povedz blížnemu, povedz, zdravím ťa, vojak Ježiša Krista. Že to dáva zrazu úplne iný koncept, keď hovoríme o tom, že sme vojaci. A ja som nedávno mal možnosť si vypočuť jedného starého veterána vietnamskej vojny, ktorý rozprával o tom, ako to funguje na vojne. A trošku sa o tom budem zdieľať. Ale dovolte, pretože koľký z vás viete, že som korzár prebudený, že už dlho chodím s Pánom a som korzár prebudenia. Kto si pamätáte na Phila Driscolla? Erika, pamätáš Phil Driscoll? Anka, pamätáš Phil Driscoll? Jazzový spevák, ktorý sa obrátil, alebo teda trumpetista, trúbkár. A jedna z prekrásnych kaziet, ktorá ešte kedysi kolovala, bola Warrior. O bojovníkovi je tam jedna pieseň, Soldier, vojak, z ktorej by som chcel na začiatok pustiť len 2 minúty, ona má asi 7 minút. A chcel by som, škoda, že tá obálka, ktorá tam bude vidieť, nie je v lepšom rozlíčení, to je veľmi stará kazeta alebo stará nahrávka, ale nadejem sa, že táto pieseň vás bude nasledovať celý týždeň, tak ako v tej rozprávke Hľadá sa Nemo, keď povedala Dory, teraz sa tej melódie nezbavím. Tak vám žehnám, aby ste sa tejto melódie počas celého týždňa nezbavili a aby vám to, čo dnes budem kázať, zurčalo hlboko vo vašich srdciach počas celého týždňa. Počúvajte. Soldier, keep my flag flying high. Don't let it fall in battle on the stolen. So don't you lose your battle cry, 'cause my arm is fighting with you and I'm standing by your side. And tonight when all the lights go out, you lie down to rest. Know that I'm proud of you, I know you've done your best. Let me give you peace, let me hold you forever. Yes, the law fights you on, but don't forget it, don't forget it. Still my child, mighty mocný bojovník, no stále si môjim dieťaťom. Don't forget. Nezabúdaj. Si bojovník, ale nezabúdaj. Stále moje dieťaťa. Halleluja. Veľmi odporúčam, ak nájdete niekde na internete Warrior, ako celé CD-čko alebo kazetu. Dovolte mi pre vás, ktorí nie ste v angličtine doma, preložiť to, čo sa spievalo. Nie úplne celé, ale hlavnú časť. Keď budú dnes večer svetlá slabnúť, Boh tu prehovára k tomu bojovníkovi. Keď budú dnes večer svetlá slabnúť a ty si budeš líhať, aby si si odpočinul, chcem, aby si vedel, že som na teba hrdý a viem, že si urobil svoje najlepšie. Dovol mi, aby som ťa naplnil pokojom,
Dovol mi, aby som ťa chvíľu držal v náručí. Áno, si mocným bojovníkom, ale nezabudni, nikdy nezabudni, že si stále môjim dieťaťom. Vojak, drž moju zástavu vysoko vstýčenú. Nedovol, aby padla v boji alebo bola ukradnutá v noci. A nadovšetko, vojak, nestrať svoj bojový pokrik, lebo moja armáda bojuje s tebou a ja stojím po tvojom boku. Si mocným bojovníkom, ale tiež môjim dieťaťom. Si mocným bojovníkom, ale nezabudni, že si ešte stále môjim dieťaťom. Otvorme si Genesis 1. Mojžišovu 14. kapitolu. Budem dnes hovoriť o tom, že sme synmi, ale zároveň sme bojovníkmi armády. Sme vojakmi armády Ježiša Krista. Sme bojovníkmi za baránka, za jeho kráľovstvo a za jeho ľud. V 14. kapitole bol zajatý Lot, pretože sa odchýlil od Božích ciest a začal viacej hľadieť na požehnanie, než na toho, ktorý to požehnanie dáva. A tak sa dostal mimo Božej ochrany a bol v Sodome a Gomore. Nikdy by netušil, že sa tam dostane. Verš 11 v 13. kapitole hovorí, že Lot si vyvolil celé okolie Jordána, pretože bolo krásne, bolo zavlažované a tak sa oddelil brat od brata. Abram si vybral púšť. Ale lepšia púšť s Božím požehnaním ako zasľúbená zem bez Božej prítomnosti. A Lot si vyvolil to okolie Jordána a býval v mestách toho okolia, verš 12. Abraham býval v zemi Kanána, ale Lot býval v mestách toho okolia a posúval svoje stány až po Sodomu. Koľko z vás rozumiete, čo to znamená? Posúval krok za krokom, deň za dňom, týždeň za týždňom. Nikdy by mu nenapadlo, že sa ocitne v Sodome, že bude mať sodomské občianstvo. To bol predsa vyvolený Boží človek. To bol človek, ktorý zažil toľko požehnania. S Abramom prešli už taký kus cesty, videli toľko prosperity vo svojom živote, videli toľko zázrakov, ale Lot so svojimi zlými rozhodnutiami sa krok za krokom posúval. Býval v stane, ktorý bol možno 10 kilometrov od Sodomy, ale krok za krokom, kilometr za kilometrov, posúval svoje stány až po Sodomu. Ale Sodomenia boli zlí a hriešní a veľmi hrešli proti Hospodinovi. Je veľmi dôležité, s kým tráviš čas. Je veľmi dôležité, kto má vplyv na tvoj život, kto je tvoj úzky okruh priateľov. A Lot by nikdy netušil, že bude raz v Sodome, ale potom v 14. kapitole, keď Sodomenia boli napadnutí 4 či 5 armádami, verš 10 hovorí, ale dolina Sidim bola skoro sama jama zemskej smoly, keď utekali kráľ Sodomy a Gomory, popadali tá, ostatní utiekli na vrchu a pobrali všetok nadobudnutý majetok Sodomy a Gomory i všetkých potravín a išli a vzali aj Lota i jeho nadobudnutý majetok syna Abrahamova išli a on býval v Sodome. Najprv si začal len trošku vyvoľovať pohodlie, len trošku začal viacej pozerať na to, na čo pozerať nemal. A nikdy by nebol ani len tušil, že raz bude Sodomen. Ale posúval svoje stány, až nakoniec býval v Sodome a stal sa adeptom na to všetko prekliatie, ktoré Sodoma zo sebou niesla. A vďaka pánovi za Abrahama, vďaka pánovi za jeho strýka, alebo čokoľvek to bolo, Božieho muža, lebo bol nejaký muž, verš 13, bol nejaký muž, ktorý utiekol a oznámil to Hebrejovi, Abramovi, ktorý býval vtedy v Dúbrave Amoreja Mamreho. Verš 14, a keď počul Abram, že je zajatý jeho brat, a toto je prekrásny verš, 1. Mojžišova 14:14. Keď počul Abram, že je zajatý jeho brat, jeden z jeho krvi, jeden z jeho rodiny, jeden z jeho blízkych,
vyviedol svojich skúsených mužov osvedčených, zrodených v jeho dome, 318 ich, a hnal sa za nimi až po Dán. Ako ten film, kde bolo tých 300 o tých aténskych bojovníkov, ale tu bolo 318 osvedčených, zručných bojovníkov. Abram vychoval týchto 318 bojovníkov vo svojom dome. Boli zrodení, boli osvedčení. A je to krásne, ako Biblia hovorí, že týchto 318 sa hnalo za nimi až po Dán a dokonca sa rozdelili na nich v noci. Oni, jeho sluhovia, obklúčili armádu 4 kráľov alebo 5 kráľov. Vieš si predstaviť 318 bojovníkov? Vlado, ty budeš tomuto dobre rozumieť. Vieš si predstaviť 318 bojovníkov, ako obklúči armádu, ktorá je 20 000 ľudí? A hnali sa za ním. To malo byť naopak, že tých 20 000 sa predsa ženie za týmito 318 a vystrašia ju už len množstvom. Ale tu čítame, že Abram smelo, odvážne zobral týchto svojich 318 osvedčených mužov. To neboli jeho synovia alebo jeho bratranci. To boli mužovia, mnohí z nich, ktorí boli zobratí z otroctva, ktorí sa možno potom narodili v druhej generácii v jeho dome, a oni boli vychovaní Abramom. Aké úžasné víťazstvo dosiahli len s 318 mužmi proti 4 armádam nepriateľa, a dokonca sa hnali za týmito tisícami nepriateľov. Čo to bolo za armádu? Aký dream team to bol? Ten 318. Nech nám Boh dá takýchto 318 v tomto zbore. Nemusí to byť nás, že tak veľa, ale sú to ľudia, ktorí prešli tréningom. To sú skutoční Avengers pre mladých, ktorí vedia, čo sú Avengers, ktorí porazili nepriateľa na hlavu a všetok majetok Lotov vrátili späť. Anjeli neprijali od kráľa Sodomy žiadnu odplatu, lebo povedali: požehnaný, silný Boh, najvyšší, ktorý vydal protivníkov do našej ruky, a Abram dal desiatok zo všetkého. Verš 22. Abram povedal kráľovi Sodomy: pozdvihol som svoju ruku k Hospodinovi, silnému Bohu najvyššiemu, majiteľovi nebies a zeme, že ani len niti, ani remenca z obuvy nevezmem ničoho z toho všetkého, čo je tvoje, aby si nepovedal: ja som obohatil Abrama, okrem toho, čo zjedli mládenci. Lebo vedel, že to Boh mu dal víťazstvo. Povedz si Sodomy: žehnám ti, aby ti Boh dal víťazstvo. Boli to služobníci vychovaní v jeho dome, osvedčení, skúsení muži, bojovníci na pohľadanie. Napíš si 2. Timoteovi 2.3. Napíš si 2. Timoteovi 2.3. Pavol hovorí Timoteovi: ja cítim pomazanie, bratia a sestry, na tom, čo tu kážem. Haleluja. Spolu so mnou znášaj utrpenie ako dobrý vojak Ježiša Krista. Myslím, že príliš rozmaznávame cirkev. Si vojak Ježiša Krista podľa písma a máš znášať i zlé. Máš znášať i utrpenia ako dobrý vojak Ježiša Krista. Nikto neočakáva, že uprostred vojny bude bývať v 5-hviezdičkovom hoteli a bude jesť vyberané jedlá. Uprostred vojny budeš zaopatrený, armáda sa o teba postará, ale je samozrejme, že sa očakáva, že prídu ťažkosti. Je to súčasť toho, že si sa nechal rekrutovať, že si sa nechal povolať do armády, a cirkev je častokrát rozmaznaná partia ľudí, ktorí si robia, čo chcú. A povedia: to je milosť. V armáde musíš poslúchať, a ak dezertuješ... Ste radi, že ste prišli však dneska ráno. Halleluja. Pavol hovorí, že sme dobrí vojaci Ježiša Krista a je súčasť našej misie, že znášame aj utrpenie. Títo 318 museli milovať Abrama.
neboli to asi priamo jeho potomkovia, no boli nositeľmi jeho duchovného DNA. Boli v zmluve s Bohom tak ako Abram. Poznali Božiu vernosť, ktorú videli v Abramovom živote. Vedeli, že na Abrama sa dá spoľahnúť a vedeli, že na Boha Abrahamovo sa dá spoľahnúť. Videli, ako Abram žije Božie princípy a jeho dom, no rovnako aj ich domovi, preto prosperovali. Videli ho na modlitbách, keď sa pripravoval na bitvy a videli víťazstvá, ktoré mu Boh dal, pretože bojoval boje Božie. O Georgeovi Washingtonovi sa hovorí, keď mal čeliť jednej rozhodujúcej bitve o nezávislosť. Forge Valley, tam sa to udialo. A história nám zanechala, kroniky nám zanechali tento príbeh. Istý farmár išiel z pola a zahliadol Georgea Washingtona, ktorý bol vtedy generálom, ktorý bojoval o nezávislosť. A videl ho schovaného v úštinách, ako bol na kolenách. Slzy mu zalievali tvára, vrúcne sa modlil. Deň predtým, ako mal byť rozhodujúci boj. A história nám zanechala, že sa vrátil domov a povedal svojej manželke, citujem, Hana, George Washington vyhrá a Amerika získá nezávislosť. A ona hovorí, Izák, podľa čoho tak usudzuješ? A farmár jej odpovedal, videl som ho modliť sa v našich lesoch, Hana. Pán istotne vypočuje. Pán istotne vypočuje jeho modlitbu. Určite to bude tak, Hana. Môžem ťa uistiť, že Boh jeho modlitbu vyslyší. A George Washington slávne zvíťazil. Modlite sa pred svojimi bitvami. Prednášajte pred Pána svoje kauzy, lebo modlitba je jedna z kľúčových zbraní, ktorú nám Boh dal. Keď mala Ester predstúpiť pred kráľa, čo jej bolo zakázané, pretože ak by predstúpila bez pozvania, tak bol to istý ortiel smrti. No Mardechujs je povedal, možno, že si sa narodila práve pre tento čas, možno si prišla ku kráľovstvu práve pre tento čas, no predtým, ako išla pred kráľa žiadať milosť pre svoj ľud, tak sa 3 dni postila, 3 dni sa modlila so svojimi devami, so svojimi slúžkami a keď prišla pred kráľa, on vystrel tú berlu a bola tam Božia priazeň. Keď sa mal Jakob stretnúť s Ezavom, svojim bratom, ktorého škaredo oklamal a podviedol a obral ho o jeho prvorodenstvo, je napísané, že Ezav sa hnal na ťavák so 400 divokými mužmi. Nejdeš sa stretnúť so svojim bratom a pritom si zoberieš armádu 400 divokých Arabov. Jakob prešiel cez ten potok Jabok a stretol sa so svojím Bohom. Boh sa ho dotkol, vyšinul jeho bedro ako znak toho, že bol to človek, ktorý sa stretol s Bohom a dokrivkal na stretnutie s Ezavom ako zlomený a pokorný muž. A namiesto toho, aby Ezav potrestal, Biblia hovorí, že sa mu hodil okolo krku a plakali obaja. Pros Boha pred každou bitkou. Buď na modlitbách a na pôste a Boh ti dá priazeň v tvojich zápasoch. Artur Simonian, keď sme boli teraz v Aténach, povedal, že jednota sa často rodí oveľa lepšie v čase vojny, ako v čase pokoja. Nikdy som o tom tak nerozmýšľal, že keď je pokoj, keď je mier, má ľudia sú OK, ale keď národ je zrazu ohrozený nepriateľom, keď sa ocitne v stave vojny, častokrát sa teda národ zomkne tak, ako nikdy predtým, aby odolal nepriateľovi. Okolo nás, bratia a sestry, zúri duchovná vojna. Kto si to všimol? Okolo nás bolo krásne awakening aj na Slovensku, aj v Prahe, aj v Nemecku. Ale myslím, že v ten deň, kedy bolo awakening v Prahe, tak v Nemecku prijali zákon, ktorý autorizuje homosexuálne manželstvá v Nemecku. Vďaka Pánovi, že sa cirkev stretáva. Vďaka Pánovi, že sa modlívame. Ale všímate si, že naokolo je Sodoma?
že naokolo zúri duchovná vojna, či by nás to nemalo zjednotiť viac ako kedykoľvek, aby sme neboli iba rozmaznanou skupinou Bratislavčanov, ale naozaj armádou zriadenou k boju. Že nezískame túto zem, nezískame túto krajinu len peknými slovami, ale duchovným zápasom. Bude to stáť obete. Ako každá vojna. A nie každý možno tým prejde dobre. Ale nech nám Boh dá milosť, aby keď prídu utrpenia, keď prídu ťažké časy, aby sme ich znášali ako dobrí vojaci Ježiša Krista. Aby sme nereptali, aby sme nedezertovali, aby sme neušli z boja. A povedali, Pane, narukoval som do tvojej armády, dal som sa ti nahovoriť. Ako hovorí Jeremiáš. Svojou láskou si ma získal. Teraz som tu, v tvojej armáde a budem bojovať dobrý boj viery. Nech nám Boh dá týchto osvedčených, skúsených mužov, synov, ktorí nosia rovnaké DNA. Ja som vyrástol v prebudení pred 26 rokmi. Tento človek sa narodil do Božieho kráľovstva skrze prebudenie. A ja nosím to prebudenie. Ja nosím tú vášeň vo svojom srdci. Ale je nebezpečenstvo, že ďalšia generácia tú vášeň nebude nosiť automaticky. A musíme sa uistiť aj v našom zbore, aj v našom hnutí, že to prebudenie, v ktorom sa narodilo toto hnutie, že to prebudenie bude pokračovať v ďalších generáciách, lebo Boh je Bohom Abraháma, Izáka a Jakoba. Boh je Bohom generácií. Zakrište haleluja, bratia a sestry. Boh je Bohom generácií. Ale musíme sa uistiť, že vieš, prebudenie sa nedá naučiť. Vášeň pre Krista sa nedá naučiť. Dá sa čítať o tom, dá sa počúvať dobré kázne a robte to všetko. Len skutočné prebudenie sa musí ochutnať, musí sa zakúsiť. Musíš byť namúčený do toho oleja. A ak sa dotkneš môjho života, verím, že sa dotkneš človeka, ktorý je namočený v oleji, aby si aj ty bol namočený v oleji. Joakim Lundqvist, ktorý je teraz senior pastorom v Uppsale, vôbec to nemal ľahké, aby vošiel do miesta, ktoré opustil Ulf Ekman. Súhlasíte sa mnou, že to nemal ľahké? Viete, kde začalo jeho duchovné prebudenie? Keď mal 17 rokov. Tak ho Karl Gustav Severin zobral na misijný výlet. Prvý v jeho živote. Do Ruska. 17 rokov mal. A vtedy bolo obrovská otvorenosť. To bolo, myslím, ešte za komunizmu. A tak sa tam dostali a Severin mal, myslím, že 3 zhromaždenia počas dňa a mal toho strašne veľa. Na tom poslednom už bol tak vyčerpaný, že prehlásil, všetci, ktorí ste tu chorí, budeme sa za vás modliť a bude klásť ruky na vás môj spolupracovník Joakim Lundqvist, ktorý skoro omdlel, pretože v živote sa za nikoho nemodlil. Mal 17 rokov, tínedžer, s pupinkami. Chcel sa otočiť k Severinovi, že aby podal, ako to sme sa nedohodli, ale keď sa otočil, tak Severin bol preč. Išiel si odpočinúť, to sa musím opýtať, keď sem príde, či to Boží duch viedol, alebo či bol fakt tak vyčerpaný. Lebo keď zoberieš niekoho na misiu, tak mu daj zodpovednosť, ale aspoň mu pomôž, ako taký mentor z pozadia, on zmizol. Ale tá výzva zostala. Všetci, ktorí ste chorí, príďte dopredu a budeme sa modliť za vás. A Joakim hovorí, mi to osobne hovoril teraz, že všetci zo zhromaždenia prišli dopredu. A tak hovorí prekladateľovi, hovorí, výzva nebola, že za všetkých sa budeme modliť, iba za tých, ktorí sú chorí. A prekladateľ povedal, no problém je v tom, že všetci sú chorí. A tak sa modlil za tých ľudí, ktorí prišli a povedal, že prvýkrát v živote videl na vlastné oči zázraky, ktoré sa diali v okamihu. A povedal, to zmenilo môj život. Vedel som, že po tomto stretnutí už nikdy nebudem rovnaký. A tam pocítil Božie povolanie. Tam sa namočil do prebudenia. Tam sa namočil do tej vášne Svätého Ducha. A stal sa druhou generáciou prebudenca, ktorý dnes vedie celosvetovú prácu. Koľký Joakimovia sú medzi nami dnes? Koľký hrdinovia, ktorí majú rovnaké DNA. Títo millennials. Koľký z vás už viete, čo je millennials? Už som to niekoľkokrát kázal. Štyria to vedia.
5, 6, koľko vedia, čo sú millennials? To je taká tá mladá generácia, ktorá vyrastala na počítačoch, ktorá vyrastala na internete, na sociálnych sieťach. A mnohokrát o nich hovoria ľudia s takým istým dešpektom, že to je taká lenivá generácia, to je taká vlažná generácia. Som počúval teraz Billa Hybelsa, ktorý hovorí, že má stovky zamestnancov vo Willow Creek z tejto millennials generácie a že ešte nevidel tak vášnivých a zapálených pracovníkov, že chodia skoro ráno pred ním do práce a o 7 večer ich vyháňa, aby išli domov a oni, že nie, nám je dobré. Keď má millennials, keď majú víziu, ktorá stojí za naplnenie a dobrý tím, tak budú pracovať s veľkou radosťou a značením. Verím, že Boh pozvinie týchto 318 medzi nami aj z mladej generácie. Ľudia, ktoré majú neopakovateľnú osobnosť a svojský spôsob práce, millennials, budú robiť veci trošku inak ako my. Ale chcem, aby ste vedeli, ktorí ste millennials, tento pastor hovorí, áno, robte ich trošku inak. To OK, keď ich budete robiť trošku inak. Len majte to isté DNA, ako má tento Abram. Alebo Abramovia, ktorí sú v tomto zbore. S radosťou budeme sa tešiť z vašich víťazstiev a nech sú väčšie, ako boli kedy naše víťazstvá. Aká to bola úžasná skúsenosť, keď som po prvýkrát v živote priviedol človeka ku Kristovi. Mal som 19 rokov. Bol som spasený pár týždňov. A cestoval som zo Zvolena do Bratislavy a ku mne si prisadol metalový priateľ, človek, ktorý hral v kapele na solovke. Vybijaný od hlavy až k pete, môj starý kamarát. A hovorí, ty potrebuješ Ježiša Krista. A 3,5 hodiny som mu rozprával. Celý autobus bol ticho a ja som nevedel, že preto, že hovorím veľmi nahlas. Kto z vás si všimol, že hovorím nahlas? Celý autobus počúval. A keď sme pristávali na Nivách, tak som ho vyzval, chceš prijať Ježiša Krista? Povedal, Peter, potom, čo si mi povedal, iná šanca nie je. Chcem prijať Krista. A prvýkrát som priviedol prvú dušu ku Ježišovi Kristovi. Aký šťastný som bol. Bol som tom namočený a odvtedy som sa z toho nevyliečil. Ešte stále ľudí privádzam ku Kristovi. Ďaká Pánovi za učenie, ďaká Pánovi za kvalitné zhromaždenia. Ale ty sám potrebuješ osobnú skúsenosť. Povedz susedovi, osobná skúsenosť. Toto boli skúsení, osvedčení muži, zrodení v dome. Abram vedel, že na týchto sa môžem spoľahnúť. Urobia veci trošku inak ako ja, ale sú to ľudia rovnakého DNA. Pavol povedal Timoteovi, možno ste tam, 2. Timoteovi 2.2. Čítali sme 2. Timoteovi 2.3. Ale 2. Timoteovi 2.2. Prečítam z ekumenického prekladu. A to, čo si skrze mnohých svedkov počul odo mňa, predkladaj verným ľuďom, ktorí budú schopní učiť aj iných. Tu sú 4 generácie v tomto jednom verši. Je tam Pavol spolu s mnohými svedkami hovorí Timoteovi to, čo si počul odo mňa a skrze mnohých ďalších svedkov. Druhá generácia je Timoteus, ako mladý učeník. Hovorí mu, predkladaj to, alebo roháči hovorí, zver to verným ľuďom. Ste verní ľudia. To, čo máme, je vzácne. Potrebuješ byť dobrým správcom toho, tak ti chceme odovzdať, chceme ti zveriť to, čo nám bolo odovzdané. A štvrtá generácia sú iní. Zver to verným ľuďom, ktorí budú schopní učiť aj iných. Pavol, Timoteus, verný a iný. 4 generácie v jednom verši. To vzácne, čo nám bolo zverené, nesmie byť stratené. Treba to odovzdávať, treba to predkladať verným ľuďom, treba to zveriť verným ľuďom, ktorí budú schopní to odovzdať ďalej. V posolstve veterána korejskej vojny, ktorý bol mariňákom 33 mesiacov, ktorý bol mariňákom 33 mesiacov vo Vietname. A tam sa obrátil. Bol seržantom americkej armády.
a priviedli tam nováčika do Vietnamu. A ten nováčik mal novú zmluvu, všade ju nosil. Tak ho poslal do stanu a z toho stanu o pol hodinu prišli vojaci. Nejaký dôstojník povedal: seržant, čo máme robiť s tým nováčikom? Prišiel, otvoril si Bibliu, čítal nám ju nahlas, potom sa sklonil na kolena a modlil sa nahlas, čo máme s ním urobiť? Seržant hovorí: armáda Spojených štátov nezakazuje modlitbu. Nemáme s ním čo urobiť. A bol svetlom pre celú armádu. A potom seržant prehral v kartách obrovské peniaze. A vyšiel von nahnevaný a videl znova tohto nováčika pri strome, ako si číta Bibliu. A mal niekoľko škaredých poznámok o fanatizme a o tom, že to niektorí kresťania preháňajú. Ten kresťan si dal záložku dôsledne do svojej Biblie. Zatvoril ju. Prišiel k svojmu seržantovi. A ten seržant povedal, že mi dal prst takto k nosu. A povedal: nikto ma neodlúči od lásky Kristovej, ktorá je v mojom spasiteľovi. Žiadna z vecí, ktorá sa tu deje, bude ma verne slúžiť, ale od Krista ma nikto neodlúči. A ten seržant povedal, že v ten deň stretol skutočného kresťana. A obrátil sa. A stal sa misionárom na celý život. A on hovorí, že keď si v armáde, tak sa od teba vyžadujú tri veci. A dovolte mi týmto zakončiť. Keď si naozaj v armáde, tak sú tri veci, ktoré každý vojak vie, ktoré sú nespochybniteľné. A my sme vojaci, dobrí vojaci Ježiša Krista podľa 2. Timoteovi 2:3. A tie tri veci sú: poprvé, od vojaka, od chvíle, kedy, ako sa to povie, keď sa stane vojakom? To sa nepovie ordinácia, že? Keď narukuje a je odrazu súčasťou armády, tak poprvé sa od neho vyžaduje bezvýhradná vernosť. Je zrazu súčasťou armády Spojených štátov amerických alebo súčasťou armády Slovenskej republiky. A je absolútne lojálny voči armáde. Skutočná vernosť sa rodí z lásky. Haleluja. Skutočná vernosť. Koľkým milujete Ježiša Krista Nazareckého? Haleluja. Skutočná vernosť sa rodí z lásky. Láska je pevnejším putom ako akákoľvek zmluva alebo strach z trestu. Pavol hovorí 2. Korintianom 5:14, lebo láska Kristova nás núti. Je to láska Kristova, ktorá nás motivuje. Je to láska Kristova, ktorá nás zavezuje. Je to láska, ktorá nás činí vernými nášmu Pánovi a jeho cirkvi. Seržant hovorí, že na tej vojne vo Vietname bolo niekoľko vojakov, ktorí pochádzali z letničných zborov. Z prebudených zborov, z charizmatických zborov. A povedal, stačilo 30 dní, aby sa z týchto letničných stali hriešnici, ako sme boli my všetci. Žiadna vernosť, žiadne odovzdanie. Povedal, vernosť je oddanosť zámeru. A ten zámer je väčší, ako si ty sám. Skutočná vernosť je, že vieš, komu si uveril, ako povedal apoštol Pavol. Vieš, kam ideš, vieš, prečo si v tej armáde, vieš, že musíš brániť svoju krajinu. Si hlboko presvedčený o tom, že ten zámer, pre ktorý si narukoval, stojí za to. A ten zámer je väčší, ako si ty sám. Väčší ako tvoje momentálne nastavenie, tvoje emócie, tvoje ťažkosti, tvoje zápasy. Koľko ste počuli meno Oprah Winfrey? Jedna z najznámejších amerických celebrít. Niečo ako Jan Kraus v Čechách, alebo možno Adela Banášová u nás, ale stonásobne viac. Dnes je to propagátorka New Age. Vplyvná osoba, ktorá kedysi chodila do prebudenej cirkvi. Ktorá kedysi chodila na prebudenecké zhromaždenia. A rozpráva o tom, že keď mala nejakých 27-28 rokov, bola na zhromaždení, kde sa kázalo radikálne
evanjelium a bola nadšená. Hovorilo sa o veľkosti živého Boha a hlboko sa jej to dotýkalo. Ale potom kazateľ povedal, že náš Boh je žiarlivý Boh. A to ju vyhodilo z pokoja. Povedala si, to čo je? Boh je žiarlivý Boh? Ten veľký Boh si dovolí byť žiarlivý? Postupne si povedala, ja tohto Boha nechcem, ja si vymyslím vlastnú cestu. A to nie je o tom, že by Boh žiaril na naše dary, že máme viac ako on, ale to je o tom, že nás tak veľmi miluje, že nechce, aby sme sa priatelili s týmto svetom. Čo hovorí Jakub 4. kapitola? Cudzoložníci. Hovorí k cirkvi. Tí, ktorí ste priateľmi tohto sveta, tak ma podvádzate. Boh je žiarlivý Boh. Haló? Boh je žiarlivý Boh. Boh túži po tebe žiarlivou láskou. Ostaň verný Kristovi a jeho cirkvi za každých okolností. Si súčasťou armády. Si vojakom Ježiša Krista. Je úplne OK, ak niekedy zažívaš trápenia, ak niekedy zažívaš súženia. Je to predsa súčasť vojenskej služby a neočakáva sa, že by tvoja služba bola bez trápenia. A ty vieš, komu si uveril. Viete, žijeme v čase, kedy Biblia hovorí, že ľudia budú mať svrablavé uši. Ja vám to prečítam z 2. Timoteovi zo 4. kapitoly z veršov 3 a 4. Pavol tu prorocky hovorí o posledných časoch a hovorí, že bude čas, kedy ľudia neznesú zdravého učenia, ale podľa vlastných žiadostí budú si hromadiť učiteľov, lebo ich budú svrbieť uši a odvrátia uši od pravdy a obrátia sa k bajkám. Ľudia si budú vyberať, čo im vyhovuje. Ľudia si budú vyberať ako zo švédskeho stola, len čerešničku, len koláčik, len šláčku, lebo ich budú svrbieť uši. A radšej sa obrátia k bajkám. Radšej sa obrátia k niečomu, čo na chvíľku pôsobí ako acilpirín alebo ako panadol, že trošku to utíši bolesť. Ale my sme vojaci Ježiša Krista a sme povolaní, ak je treba, znášať utrpenia. A sme pripravení brať nielen mlieko spravodlivosti, mlieko slova, ale aj tvrdý a ťažký pokrm. Ak chceš obstáť vo vojne, musíš mať dobrú stravu, musíš mať dobrú kondíciu. Vernosť je prvé, čo sa očakáva od vojaka. To druhé, čo tento veterán hovoril, to druhé, čo sa očakáva od každého vojaka, je odvaha. Ale nie odvaha ako prírodzená vlastnosť. Nemusíš sa báť, že ak chceš byť vojakom, musíš mať odvážneho chrabrého ducha, alebo že musíš byť človekom adrenalínu, že musíš byť človekom osobnosti, ktorý má rád odvahu. Ale odvaha ako rozhodnutie urobiť s Božou pomocou správnu vec napriek hrozbe, ktorej čelíš. Mnohokrát sa ti možno stalo, mne mnohokrát, že ti strach dokáže vziať silu a doslova ťa ochromí. Stáva sa vám. Keď príde strach z financí, príde strach z ohrozenia priateľstva, príde strach v tvojej práci, tak ťa to doslova ochromí. No niekedy práve stresová alebo ťažká situácia dokáže zmobilizovať tvoje duchovné sily do takej miery, že sa postavíš nepriateľovi na odpor. Počul som o žene, ktorá spacifikovala zlodia, ktorý sa vlámal do jej domu, on nevedel, že je tam. A ona zrazu našla toľko odvahy v sebe a spacifikovala nepriateľa, ktorý bol ozbrojený, len preto, že mala 6-mesačné dieťa doma. A povedala si, nikto sa môjho dieťatka nedotkne. Normálne by to tú odvahu v sebe nenašla. Ale tá odvaha bolo ťažké rozhodnutie uprostred hrozby, ktorá nevyplývala z jej osobnosti, ale bolo to rozhodnutie, ktoré bolo založené na tom, že chránila to, čo jej bolo vzácne. To je odvaha, ktorú máme aj my. Aleluja. My chránime nášho kráľa, my chránime jeho povesť, my chránime
maličký. My chránime bratov a sestry. Odvaha je urobiť to, čo je správne, aj keď sa na to necítiš. Generál Eisenhower, keď hovorím o týchto generáloch, vojakoch, bol ďalším americkým generálom, ktorý bol človekom modlitby. Napíš si, ak chceš, túto múdrosť. Modlitba ti dáva smelosť urobiť v krízových situáciách dôležité rozhodnutia. A potom ti dáva dôveru zanechať výsledky na vyššej moci. Ešte raz. Modlitba ti dáva smelosť urobiť v krízových situáciách dôležité rozhodnutia. Keď si spojený s Pánom a odrazu nastane krízová situácia, necítiš sa na správne rozhodnutie. No keď si bol človekom modlitby, tak odrazu máš smelosť urobiť to, čo je správne, aj keď nevieš, kam to povedie. A keď ešte nevieš, či to tvoje rozhodnutie naozaj obstojí v skúške, ktorej čelíš, ale urobíš to, čo je správne, to, čo tvoj duch, tvoja morálka, tvoje svedomie ti nahovára, že máš urobiť, ale zároveň ti tento život modlitby dáva dôveru zanechať výsledky na vyššej moci. Zanechať výsledky v rukách Všemohúceho. Joyce Meyerová má na to výraz do it afraid. Urob to napriek tomu, že máš strach. Jozafat sa bál. Jozafat priznal svoj stav, no neskončil pri ňom. Obrátil svoju tvár hľadať Hospodina. Nedovol strachu, aby ťa odradil. Pozbuď blížneho a povedz mu to. Nedovol strachu, aby ťa odradil. Nedovol smútku, aby ťa zastavil v behu. Ak máš smútok, zažili ste niekedy smútok? Koľkým niekedy bolo veľmi ťažko. Pán Ježiš v Getsemanskej záhrade je napísané, že jeho duša bola smutná až na smrť. Ak máš smutok, ak máš bolesť, daj priechod emóciám, daj priechod plaču. Nájdi dobrého poslucháča, nájdi zrelého lídra. No nedovol tomu, čo sa stalo, aby ti zabránilo zabrať zasľúbenú zem. Keď mali z Jozua zabrať zasľúbenú zem, 30 dní oplakávali Mojžíša. Veľký líder zomrel. Zažili veľkú stratu. Povedali si, ak nás Mojžíš nevoviedol do zasľúbenej zeme, po 40 rokov tento veľký Boží muž, ku ktorému Boh nehovoril vo snoch, tak ako zvyčajne ku prorokom, ale tvárou v tvár, tak ako k niektorému človeku, ani pred ním, ani po ňom. Ak nás on nedokázal voviesť do zasľúbenej zeme, kto bude tento mladý Jozua, aby nás voviedol do zeme zasľúbenej? 30 dní oplakávali Mojžiša podľa ich zvyku. No potom je napísané, dokončili sa dni smutku. Potrebuješ prejsť procesom, keď si niečo strátil, potrebuješ prejsť procesom sklamania, potrebuješ vedieť, vyplakať svoje vnútro, no príde chvíľa, kedy sa musia skončiť dni smutku. A teraz vstane Jozua a prejdi cez tento Jordán a vojdi do zasľúbenej zeme. Ty i všetok tento ľud. Halelúja! Musí prísť chvíľa, kedy povieš, dobre, bolo zlé, bolo ťažko, boli súženia, no to ma nesmie zastaviť. Dokončili sa dni smutku, hovorí Biblia. 30 dní oplakávali a Boh povedal, dosť bolo smutku, teraz je čas, aby si vstal. A vošiel do zeme zasľúbené nielen ty, ale celý tvoj ľud, ktorý som ti zveril. Lebo naše životy majú vždy vplyv na ďalších ľudí, ktorých vedieme. Cirkev, toto chcem povedať, posluchni Boha, aj keď sa na to necítiš. Keď urobíš čo i len jeden malý krok k Pánovi, on robí dva kroky k tebe. Keď hovoríme o armáde a keď hovoríme o disciplíne, o sebavydaní, keď hovoríme o poslušnosti, milovaní, to neznamená, že si nemôžeme priznať svoje slabosti. Práve naopak. Armáda sa pre vojakov stáva rodinou. Povedz to niekomu, ty si moja rodina. Povedz to niekomu ešte inému, takému, ktorý nevyzerá na tvoju rodinu. Ty si
moja rodina. Vieš, keď si v armáde, si odlúčený od svojej prirodzenej rodiny a armáda sa stáva tvojou partou, tvojou komandou, tvojou rodinou. Kde inde by si mal plakať, ak nie tam? Armáda neznamená, že musíš predstierať, že si silný. Zakrište také slobodné, halelúja. Tak vydýchni tak radosne, halelúja. Že nemusíš predstierať, že si súčasť Avengerov, že si kapitán Amerika, alebo že si kapitán Bratislava, alebo že si kapitán Padina, alebo že si kapitán Modra. Halelúja. Môžeš byť v tej rodine zraniteľný. Nemusíš prikrývať svoje prestúpenia. Nemusíš prikrývať svoje slabosti. Napíš si príslovia 28.13. Peťo, daj mi to na obrazovku. Už nebudem dlho hovoriť, ešte mi dajte 10 minút. Príslovia 28.13. Kto zatiaľ niečo z toho vzal do svojho srdca? Halelúja. Príslovia 28.13. Počúvaj. Tomu, kto prikrýva svoje prestúpenia, nepovedie sa šťastne. Buď ver tomu to slovo, alebo to skúšaj, koľko len chceš. Ale tu máš jedného svedka. A verím, že 150 ďalších. Ak začneme prikrývať svoje prestúpenie, ak začíname hrať hry, ak začíname schovávať svoju nahotu za fígové listy, nepovedie sa nám šťastne. Naše svedomie ťažko oklameme. Našich blízkych ťažko oklameme. Sodoma vyzerá, že je veľmi ďaleko. No Lot začal posunovať svoje stány krok za krokom a sa nakoniec neocitol. Neprikrývaj svoje prestúpenie. Nepovedie sa ti šťastne. Ale ten, kto vyzná a opustí, dôjde milosrdenstva. Ťažko sa bojuje s deravou dušou. No keď sa rozhodneš vyznať a rozhodneš sa opustiť svoje prestúpenia, tak zrazu na teba príde Božia sila, Božia priazeň, túžba žiť správne, Božia ochrana a Božie pomazanie. Dôjdeš milosrdenstva. Povedz na hlas, dôjdem milosrdenstva. Máš tam aj iný preklad tohto? Aký tam daj? Nech to vidím aj z inej stránky, Peťo. Či ekumenický alebo evangelický, aký máš? Kto tají svoje previnenia, nebude mať úspech. Kto ich však vyzná a zanechá. To neznamená, že ich vyznáš a povieš si, a ja v nich chcem zostať. Usiluješ sa ich opustiť, zanechať. Biblia ti zasľubuje, že dosiahneš milosrdenstvo. Boh ti v nich pomôže. Boh ti pomôže v tvojich zápasoch. Boh ťa vylieči. Cirkev je jediná armáda, ktorá strieľa svojich zranených. Každá armáda sa o svojich zranených stará, aby ich vrátila späť do bojaschopného stavu. Cirkev by nemala strieľať svojich zranených, ale mali by sme ich obväzovať. No zároveň mali by si zobrať zodpovednosť za svoj život. Vyznať a opustiť sodomenské cesty, lebo potom dosiahneš milosrdenstvo. Jeden úsmevný príbeh som počul, neviem, či pravdivý, alebo je to len vtip, ale ma to pobavilo. Verím, že aj vás. Zlodej sa vlámal do domu, nikto ho tam nebolo. A taký pokojný, šťastný si kradol veci a zrazu zaznel ohromný hlas z pozadia. Mocný ťa vidí. Pozeral dookola, že odkiaľ ten hlas prichádza. A znova, mocný ťa vidí. To hádam, Boh ku mne prehovoril, alebo čo toto je. A zbadal zrazu papagája, ktorý kričal, mocný ťa vidí. A tak sa rozosmial a hovorí, počúvaj, kto ti dal také hlúpe meno, že mocný? Ten papagáj sa volal mocný. Tak hovorí, že mocný ťa vidí. A papagáj odpovedal, ty istý kresťanský majitelia, ktorí dali dvom rottweilerom meno Mojžíš a Eliáš. A ti stoja práve za tebou. Keď uvalíš svoje starosti na pána, keď sa rozhodneš vyznať svoje, keď sa rozhodneš opustiť,
Zrazu príde Božie milosrdenstvo. Zrazu príde Božia pomoc. Boh ti pomôže, aby si sa znova uzdravil, aby tvoja duša znova nadobudla zdravý stav, aby ťa znova mohol poslať do prvých línií. Boh vyžaduje vernosť a Boh vyžaduje odvahu. Ale nie odvahu ako tvoju vlastnosť, nie odvahu ako pre pár generálov, ale odvahu ako rozhodnutie urobiť s Božou pomocou správnu vec aj napriek hrozbám, ktorým čelíš. Boh je s tebou a bude učiť tvoje ruky boju. Dávid povedal, Hospodin, učí moje ruky boju. Bratia, sestry, toto je moje svedectvo po 26 rokov. Boh učí tieto ruky boju. Boh ma učí modliť sa. Boh ma učí byť trpezlivý. Boh ma učí, aby som zaviazal, zazipsoval svoj jazyk, keď chcem povedať zlé. Boh ma učí odpúšťať. Boh ma učí bojovať za rodiny. Boh ma učí bojovať za mladú generáciu. Boh bude učiť aj teba. Odvahou myslíme správne si vybrať. Skutočné hrdinstvo je vtedy, keď máš možnosť voľby a vybrieš si správne. A potom sa spoľahneš na Božiu pomoc. To je skutočné hrdinstvo. A čím viac takto budeš žiť, čím viac takto budeš robiť rozhodnutia, tým viac sa to stane súčasťou tvojej DNA. Tým viac sa to stane súčasťou tvojej duchovnej výbavy. Tvojim životným štýlom. Židom 5.14 hovorí o vycibrených zmysloch. Z ekumenického prekladu tuhý pokrm, alebo tvrdý pokrm je pre dokonalých. Dúfam, že je to verš 14. Tuhý pokrm, tvrdý pokrm, mesitý je pre dokonalých. Pre tých, čo majú návykom vycvičené zmysly na rozlišovanie dobrého a zlého. Žehnám ti, aby si mal takto vycvičené, vycibrené zmysly. Mnohokrát neviem povedať, prečo isté veci viem, že urobiť nesmiem, ale viem, že ich urobiť nesmiem. Nespadajú úplne do kategórie hriechu. Nespadajú do kategórie a priori zlej veci, ale môj duch mi hovorí, toto nesmieš urobiť, toto nesmieš povedať, týmto smerom nesmieš ísť, lebo moje zmysly sú vycibrané. Niekedy mám 100 argumentov na to, aby som povedal to, čo je pravda. A Boh povie, mlč a nehovor. Pane, ty dobre vieš, že je to tak. A Svätý Duch hovorí, mlč a nehovor. Lebo mám vycibrené zmysly. A učím sa v tom a padám, tak ako aj ty, ale znova vstávam a vycibrujem. Návykom cvičím svoje zmysly na rozlišovanie dobrého a zlého. A to je tá tretia vec, čo každý vojak potrebuje. A to je disciplína. V armáde si nemôžeš robiť, čo chceš. Bude ťa to stáť život. Veterán povedal, prvé vylodenie, ktoré sme mali. A len sme prišli na breh. A delostrelecká palba zo všetkých strán. A veliteľ zahlásil hromovým hlasom, a už nepamätám ten príkaz, všetci späť do lode, alebo niečo také. Povedal, tí, ktorí neboli zvyknutí poslúchať, už k vám dnes prehovárať nemôžu. Na mieste zomreli. A prežil len tí, ktorí v okamihu, bez rozmýšľania, posluchy veliteľa. Lebo boli naučení v tom vycvikovom tábore, že príkazy sa poslúchajú. A to im zachránilo život. Disciplína v osobnom živote, disciplína v služobnom živote, v cirkvi. Nauč sa byť človekom slova a modlitby. Buď verný v cirkvi. Neizoluj sa. Nauč sa strážiť svoje slova. Nauč sa strážiť svoj temperament. Sú ľudia, ktorí povedia, vieš, pastor, ale ja som taký, že čo na srdci, to na jazyku. A ja mám na to odpoveď. A koho to zaujíma? Ja som taký človek, čo na srdci, to na jazyku. Je možné, že to, čo máš na srdci, nás nezaujíma. Tak si zazipsu svoje ústa. A buduj dobrú atmosféru vo svojom týme, a nie zlú. Len preto, že to máš na srdci. Možno, že to, čo ti prišlo na srdce, nebolo od Pána. Žalm 141, verš 3. Toto by malo byť modlitba každého jedného z nás.
postav, Hospodine, môjim ústam stráž. Stráž dvere mojich rtov. Včera bolo zamyslenie, biblický verš na ten deň, Jakub 1.19, ktorý hovorí, že každý človek má byť pomalý do hnevu, rýchly počúvať a pomalý hovoriť. Kto s tým súhlasí? Takže, milovaní bratia, a dovolte mi zaradiť aj sestry do toho. Nech je každý človek rýchly počuť, pomalý hovoriť. Preto máš dve uši a len jedný ústa. Máš byť rýchly počuť. Maj pokorného ducha, uč sa. Vypočuj si celý príbeh. Blázon je ten, ktorý odpovedá prv, ako by si vypočul celý príbeh. To som sa naučil. Hneď skočíš do reči, lebo hneď vieš, ako to má byť. Biblia hovorí, že si blázon. Najprv si vypočuj príbeh a možno, keď si ho vypočuješ, tak to, čo si chcel povedať, zrazu povieš, ďaká Bohu, že som mlčal. Lebo nerozumiem ničomu. Neviem vôbec, o čo sa tu jedná. Buď rýchly počuť, a buď pomalý hovoriť. A iste, buď pomalý do hnevu. Nech ti Boh dá milosť, aby z tvojich úst nevychádzali mrzké slova. Aby z tvojich úst nevychádzalo reptanie. Aby z tvojho vnútra, aby si nemal papiňák, ktorý buble hnevom. Musíš to dať celému svetu najavo. Posledné, hovoril som o troch vlastnostiach. Vojak má byť verný, vojak má mať odvahu a vojak má mať disciplínu. A dobrá vec, bratia a sestry, na tom všetkom je, že vojak bude mať podiel na víťazstve. Nie je to vôbec ľahký život. Je to spojené so súženiami. Ako dobrý vojak Ježiša Krista znášame i zlé, i utrpenia. Veď tak to má byť v armáde. To je normálne. Ale tá dobrá správa je, že budeme účastní na podiele víťazstva. Slávny generál v talianskej armáde Giuseppe Garibaldi v 19. storočí prišiel do Sicílie, ak si dobre pamätám z histórie, a o druhej ráno našiel mladých mužov, mladé ženy, postávať na uliciach, pofajčievať a zabíjať čas. A povedal, poďte so mnou do armády, poďte bojovať po mojom boku. Oni povedali, a čo nám z toho bude? On im povedal, bezcenné noci, častokrát budete bosí, častokrát ochlade, častokrát bude málo jedla. Ale budete mať podiel na víťazstve. A všetci do jedného sa k nemu pripojili. Tak hovorí história. Takže dnes som ti neslúbil žiadne ružové obláčky prebudenia. Dnes som ti chcel povedať realitu o tom, že sme v duchovnom zápase. A bude to stáť nejaké obete. Nie každý to ustojí, je mi to ľúto. Ale už som videl príliš veľa bojovníkov po mojom boku, ľavici, pravici, ktorí sa zdali, že to zvládnu a nezvládli. Keď by sa vrátili späť. A mnohí z nich sa môžu vrátiť ešte v lepšej kondícii, lebo Božia milosť je veľká. Ale ženám tebe, aby si nemusel prejsť touto traumou. Ako ten brat v Seredi, ktorý prišiel za nami, jeden zo služobníkov, a povedal, pastor, potrebujem si zobrať na 2 mesiace voľno od cirkvi. My sme povedali, bratu, neblázni. To sa nedá zobrať voľno od Boha, od cirkvi. Mocný ťa vidí. A z tých 2 mesiacov bolo 12 rokov. A on dneska hovorí, sa vrátil k Pánovi celým srdcom. Hovorí, už nikdy viac. A každému to budem kázať do tváre. Nikdy si nevezmi voľno ani od Boha, ani od cirkvi. Lebo to neustojíš. Neustojíš to. O, ja nikdy nebudem v Sodome. Aha. Aj Lot si to myslel. A stal sa Sodomenom. A keď prišlo zlorečenstvo, keď prišiel nepriateľ na Sodomu, Lot si myslel, že zvíťazí ako vždy. A nezvíťazil. Samson si myslel, že zvíťazí, ale zradil svoje tajomstvo Delile. A odrazu si povedal, OK, však to je v pohode. Povstanem a zhodím všetky tie okovy,
všetky tie povrazy. Povstal, chcel zhodiť tie povrazy. A odrazu nemal silou, lebo ostrihali vlas jeho hlavy. Jeden z najdivokejších veršov písma. Samson si myslel, že znova zvíťazí. A nezvíťazil. Lebo zradil svoje tajomstvá diablovi. Zradil tomuto svetu. A potom mlel v dome sluhov. Mal vypichnuté oči. A pracoval pre nepriateľa. Bol otrokom nepriateľa. Trofej pre nepriateľa. A vďaka pánovi Biblia hovorí, že znova započal rásť vlas jeho hlavy. A Boh mu dal druhú šancu. A zabil naposledy 3000 mužov. Viac Filištíncov, viac nepriateľov, ako za celý svoj doterajší život. Boh je dobrý Boh. Boh je Boh milosti. Ale ty nemusíš prejsť touto traumou. Buď dobrý vojak Ježíša Krista. Jedného dňa ťa odmení. Budeš mať podiel na víťazstve. Jedného dňa sa všetko zvie. A Boh povie, tento dobrý vojak to mal ťažké. Mal to ťažké v rodine. Mal to ťažké vo vzťahoch. Mal to ťažké v rodine, v ktorej vyrastal. Mal to ťažké vo financiách. Ale bol dobrý vojak. Obstál. A dám ti odmenu, ktorá je hodná toho dobrý a verný sluha. Nože vojdi do radosti, nože vojdi do slávy, ktorú som pre teba pripravil. A všetci povedia amen na to. Dajme potlesk pánovi. Halelúja. Halelúja, pane.